Na Medzinárodný deň turistických sprievodcov 2024 vás pozývame na najvyššiu kostolnú vežu na Slovensku. Vedie do nej 155 schodov. Novinkou takou, ktorú máme od začiatku februára, je to, že podlaha na 5. poschodí, kde je zvonica, kde práve počujeme, že zvonia zvony, je renovovaná, je vynovená a je trošku nad úrovňou pôvodnej podlahy. Každá jedna podlaha na každom poschodí bola nalakovaná. Na 6. poschodí sú zhodené múry veže, asi vo výške 2 metre nad povrchom poschodia. Čiže to musíme zrenovovať a to je vlastne taká najbližšia akcia, ktorá nás čaká v rámci renovácie veže. Výstup na vežu kostola na nebovzatia Panny Márie v Spišskej Novej Vsi prilákal aj turistov z Liptova. Dobre vidieť niečo nové. A v Spišskej Novej Vsi som bol Adam 30 rokov. Takže tie zážitky, poopravované všetko, pekné je to tu. No ja som to videl v dokumente, túto vežu, oni niečo. Nás som ako rodinu zaujalo tým, že má veľa prvenstiev, že jedna z najvyšších, teda najvyššia veža na Slovensku, kostolná. Vynikajúce a krásne výhľady sú tam, krásne námestie odtiaľ, takže môžem to len chváliť. A to víťazstvo v Spišskej Novej Vsi ako najlepšie, najkrajšie mesto po 2 roky, tak to je, to stojí za to. Bolo to krásne, naozaj, a veľký zážitok sme z toho mali, lebo sme aj počúvali výklad zaujímavý. Keby sme to len tak vyšli, tak by sme mnohým veciam nerozumeli, tak toto bolo výborné. Takže. Nerobili vám problém trošku stiesnené priestory? No, nečakala som to, ale dobre to bolo, zvládli sme to všetci aj deti. Bolo to perfektné. V 16. storočí bola postavená pôvodná gotická veža kostola. Tá však bola zničená pri dielostreleckom ostreľovaní 2. februára 1849. Dnešná štíhla neogotická veža bola postavená v roku 1894 a projektovaná architektom Imrichom Štajdlom, ktorého najznámejšie dielo je Budapeštiansky parlament.